Nový článok si vytvoríte dvojakým spôsobom, buď cez položku Edituj obsah, alebo cez odkaz na nástenke Nový článok. Pri tvorbe článku máte možnosť využiť rôzne formatovacie nástroje. Môžete pridávať obrázky, fotografie, videá, fotografie z Picasy, z Flickra, pridávať emotikony, tzv. Smajlíky. V prípade vkladania obrázku ide o obrázok, ktorý sa nachádza na internete a vkladáte URL adresu obrázku. V prípade fotografie vkladáte fotografiu, ktorá sa nachádza na skrze. Ak máte nahraté fotografie vo Flickri alebo v Picase, musíte si zvoliť možnosť vložiť obrázok alebo fotografiu z Picasy alebo z Flickra. Po napísaní článku si máte možnosť vybrať buď zo základných kategórií, ktoré sú prednastavené, alebo si vytvoriť vlastnú kategóriu. Vlastnú kategóriu si vytvoríte vložením, respektíve pridaním do vlastných kategórií. Potvrdíte cez položku Pridať. Máte tu zároveň možnosť zvoliť si stav článku, buď na publikovaný aktívny alebo rozpísaný neaktívny. Umožňujeme vám aj zvoliť si dátum a čas, kedy bude daný článok aktívny. Odporúčame vám využívať kľúčové slová. Zadanie kľúčových slov vám môže zabezpečiť vyššiu návštevnosť článku a teda i blogu. V prípade, že chcete už publikovať daný článok, odporúčame vám pozrieť si daný článok v náhľade. V prípade, ak ste spokojní s daným článkom, ako vyzerá, pokračujte cez položku Publikovať. Prehľad všetkých článkov nájdete v položke Edituj obsah.